prichádza na scénu malá sestra. Teraz som prišla zo školy a mám chuť nejak vyprankovať dcéru. Idem. Čau, segra. Čau, ty malá smraďoch. Idem ti ukradnúť pohár. To nejdeš. Ale idem. Nie. Nerob. Choď. Nie, ty choď. Vypal z mojej izby. Nie. Vypal z mojej izby i hneď. Nie. Ale áno. Hej, čo sa tu hádate? Ona mi chce ukradnúť môj pohár. Ale to nemôžeš. To nemôžeš. Ale ja môžem, ona mi chcela ukradnúť gauč. Tak dobre, za pol hodinu som prídem a už tu bude sveté ticho. Počula si mamu, takže čau. Ja idem na telefón. Nejdem. Bye, bye. Choď, vypal z mojej izby. Choď z mojej izby i hneď. Už je tu sveté ticho, už som prišla. Po pol hodine. Nie, lebo ona ma začala biť. Nebijú. Ale ona mi robila zlé. Ja som ti nerobila zle, ja som ti povedala, že choď do svojej izby a choď tam robiť svoje a ja idem na telefón a ty si ma... Nikto nič nevidel. A ty si ma začala zrazu byť. Nie, ja som nič nerobila. Nechovaj sa jak decko. Ja verím tvojej staršej sestre. Okej, dobre. A z tohoto plynie ponaučenie, nerobte nervy svojej segre. Alebo staršiemu súrodencovi, jednoduchšie povedané. Okej, dobre. Čus!